Pamätám, keď som bol malý, že sme mali doma, teda otec mal vkladnú knižku.
nám založený a pokladnú dnešku. No ale tak to už bolo dávno, kde sa úplne inak asi funguje. Myslím, že to platilo pre nejaké 10 ročia pred nami, pretože to bol mladý človek. Ja som si položil otázku, či pre neho neplatí rýchly rozvoj techniky pri správe financií. Dnes už dominuje platobné karty, my ani hotovosť nemusíme mať však, zaplatíme všade kartou, alebo dnes sa platí cez telefóne, cez mobilné telefóny, to dnes letí zase. Tie platby sú naozaj úplne inde. A kto vie, ako to pôjde ďalej, a to môže posúvať. Pamätám si, to už je dávno asi 12 rokov, ešte som pracoval v rádiu, náhodou som zatiknul dokument, ktorý predstavoval akýsi nový druh bankomatov. Nepovedám si to meno alebo nejaký názov, ale dôležité tam bola identifikácia klienta. Žiadna bankomatová karta, žiadny čip alebo niečo podobné. Prístroj identifikoval klienta podľa očnej rohovky. Ako viete, každý človek má inú rohovku. Je to ešte lepšia identifikácia než u otlačkov prstov, o ktorých teda vieme, že každý človek ich má iné. A naozaj, že každý človek je originál a myslím si, že nie len vonkajšími znakmi, tou rohovkou alebo otlačkami, ale ešte viac každý z nás je originál svojim vnútrom. Takže inak rozmýšľame, inak vnímame, inak prežívame veci, ktoré sa okolo nás a s nami dejú. Inak sa vyjadrujeme. Tak to už vždy bolo, myslím si, že aj je. Tak to môžeme všade vidieť. A tak to môžeme vidieť aj rôzne reakcie Ježišových blízkych na všetky tie veľkonočné udalosti. Inak reagovali apoštoli pri poslednej večeri, ak by trošku inak v Getsemanskej záhrade. Ale veľmi zaujímavé je, a tam vidíme trojičnosť ešte viac, ako reagujú Ježišovi blízky po jeho zmrtvých staní. My sme vlastne už dva týždne od veľkonočnej vigílie počúvame správy o Ježišovom zmrtvých staní. A všade vidíme nejakú inú reakciu. Na samotnú vigíliu, na Bielú sobotu, teda v noci, sme počúvali Matúšovom podaní, ako ženy hneď po prvom anielovom oslovení bežali zvestovať túto zvesť učeníkom. No krásna, krásna ženská reakcia, nevydrží to v sebe si ponechať, musí to povedať, beží a hneď to aj oznámujú tie ženy. Na veľkonočnú nedeľu pred dvomi týždňami, ak si pamätáte, sme čítali o Petrovi a Jánovi. Mária Magdalena prišla, povedala, že hrob je prázdny, a Peter a Ján vyštartovali. Ján, evangelista, spomína, že obidvaja bežali, a keďže Ján bol mladší, pribehol k hrobu prvý. Ako typický introvert, Ján čaká. Peter príde, extrovert pôjde, núdne, všetko vidí, plachty poskladané. Ale pravdepodobne nechápe, o čo ide. Ešte naopak Ján poznamenáva, vošiel ten druhý učeník a videl i uveril. Ján to prežíval vo vnútri. Úplne iná reakcia ako Petrova. Pred týždňom sme počúvali zase o Tomášovi, ktorý, keď mu apoštoli vravili, že pán vstal, hovorí, neuverím, kým nevložím prst do rúky, v ruku nevložím, dokým kým sa osobne, telesne s ním nestretnem. No a dnes sme počúvali od evangelistu svätého Lukáša o Kleopasovi a jeho priateľovi, tých správa žien a možno aj apoštolov Petra a Jána zrejme naňakala, tak on tam bol, že niektorí tam boli a nás to naňakalo. A preto odchádzajú z Jeruzalema. No a čo je zaujímavé, nielen tam každý inak reaguje, ale zaujímavé je, že aj Ježiš inak reaguje. Rôznym ľuďom ponúka radostnú zvesť, správu o svojom zmrtvých
vstaní rôznym spôsobom. On sa prispôsobuje ich povahe a vnímaniu. Tým ustráchaným učeníkom, od ktorých sa Evangelium píše, zamkli sa zatvorenými dverami aj kvôli dnu, tak tým prichádza a hovorí, pokoj vám. Pokoj. Nebojte sa. A ženám zase dovolí, aby sa mu kláňali, Márii Magdaléne, aby ho objala, lebo žena to prežíva telom a dušom a všetkým a tak to musí aj prejaviť. Tomášovi ponúka svoje ruky a svoj bok. Bože. A tým skeptikom, Kleopasovi a tomu druhému, ktorý však sme si aj mysleli, že ho vykúpi z ráno, ale nič. A týmto skeptikom, putujúcim do Emaus, vysvetľuje písmo, že tak to muselo byť. A väčšina z nich je nadšená, doslova ako hovorí, o týchto dvaja ako hovoria, či nám nehorelo srdce? Asi myslím, všetkým horelo srdce. A to nie len preto, čo sa stalo, ale aj preto, že Ježiš ich tou správou, tým spôsobom oznámenia zasiahol priamo do ich srdca, do vnútra ich prežívania, do toho, ako to oni sami vnímali. Jeho radosná zvesť, evanjelium, bola určená špeciálne tým takým spôsobom, aký boli práve oni a práve v tej chvíli schopní prijať. Prečo to takto porovnávam a spomínam? No pred týždňom, možno ste aj vypozerali v televízii, myslím, že celá cirkev prežívala veľmi intenzívne svetorečenie pápežov Jána 23. a Jána Pavla II. Čo týchto mužov spája? Rávno sa o tom, že teda nedeľa Božieho milosrdenstva a boli tomu Ján Pavol II, teda, ktorý svetorečil svetu Faustínu a teda tieto veci nejako prezentovať a kvôli tomu to bolo. Ale prečo naraz aj na 23. tam dali? Rozmýšľali ste o tom? Ján 23., ktorý bol pápežom 60. rokov minulého storočia, bol pápežom obnovy cirkvi. On priniesol aggiornamento, obnovenie a otvorenie cirkvi. Hovorí, musíme sem pustiť nový vzduch, ako keď sa dom vetrá. Musíme cirkev otvoriť, lebo to je dom zo skla, do ktorého má byť vidieť. Musíme prestať bojovať. My sme chápali od tridentu od 16. storočia naše spoločenstvo ako to, ktoré tvorí armádu, ktorá bojuje za pravdu a jediná má pravdu a my vieme, ako to je a celý svet sa prevácujeme svojou pravdou, zvýťazíme. A Ján 23. hovorí, toto nie je spôsob. A zvolávať sa u cirkev na druhý Vatikánsky koncil je naozaj prešlo prehodnoteniu seba ponímania cirkvi a aj k ohlasovaniu evanjelia. Koncil dotiahol jeho nástupca Pavol VI, to asi poznáte, a po ňom nastúpil na mesiac Ján Pavol I a potom Ján Pavol II. Prečo Ján Pavol? Lebo sa hlásil týmto myšlienkám koncilu a zobral si mená koncilových pápežov Jána 23. a Pavla VI. Preto Ján Pavol, tak ktorý deklaroval od začiatku. A ktorý termín je veľmi dôležitý, Jána Pavla II., keď hovoril o ohlasovaní. Nová evangelizácia, nie? To letelo strašne, on sa vyzvolazoval. Nová evangelizácia na prehode tisícročia. Hovoril stále nové evangelizácii sveta. A v čom tá nová evangelizácia spočíva? V novom spôsobe, v novom prístupe určite, už nie sme tí bojujúci. Vy starší si napríklad pamätáte aj tú liturgiu, že bola iná v latinčine, tajomná, oltárna, opatrie. A napríklad taká vec mi nenapadla, že v kostoloch takedy boli zástavy. Spamätajte si zástavy v kostoloch však? Prečo boli zástavy? Armáda pod zástavou. Ideme. Tie zástavy sme neodstránili, pretože že by boli špatné, alebo že by
ako už zostarli. To je ponímanie. Nechápeme sa ako armáda, nechceme evangelizovať armádnym spôsobom, ako cirkev bojujúca, ale chápeme sa ako cirkev putujúca, ktorá uprostred sveta kráča na Kristo a ponúka Kristovo evanjelium. A teda poďme k tomu, čo to je tá nová evangelizácia. Ako vlastne ohlasovať evanjelium? Myslím, že ak ste dobre počúvali v úvode, tak je jasné, že ako ohlasovať Kristus. To znamená rešpektovať špecifika každého človeka, ktorému chceme evanjelium predstaviť. Nová evangelizácia znamená, že tu neexistuje šablóna takto a hotovo. Tieto veci naučíš, vieš, môžeš. A už si kresťa dobrý. Nová evangelizácia znamená prístup otvorenosti. Ohlasovanie Krista, to je v novej evangelizácii najskôr vlastné prežitie a vlastné, úplne originálne pochopenie toho, čo mi Boh hovorí. A potom originálne ohlasovanie podľa potrieb toho, komu vlastne ja hovorím. Pričom to je nové možno bolo nové pre cirkev, pred pár desaťročiami, alebo aj dnes, lebo niektorí sme stále šablonovití a zaškatulkovaní aj v cirkvi. Ale v podstate to je staré z hľadiska napríklad, ako Boh pôsobil. On vždy pôsobil takto. Takto sa seba zjavoval. Sme na Vianoce čítali z listu Hebrejom. Tam sa uvádza takto. Mnohoraz a rozličným spôsobom hovoril Boh kedysi otcom prostredníctvom prorokov. Skutočne mnohoraz. Koľko bolo tých prorokov? Z ktorých Boh hovoril, viete? A tak, keď v škole učili 4 veľkí, 12 malých, to sú prorocké spisy. Ale prorokov, tých, cez ktorých Boh hovoril, bolo oveľa, oveľa viac. Desiatky, iba stovky. Mnohé knihy Svätého písma, ako ich dnes poznáme, sú totiž súhrnom dlhého ústneho podania a desiatok zápisov. Biblickú inšpiráciu, to znamená našu vieru, že Boh je autorom Svätého písma, si nemôže predstavovať tak, že Boh je ako učiteľ, ktorý diktuje na hodinách dejepisu, čo si žiak má zapísať do zošita. To by bola veľmi naivná a určite z hľadiska Boha podceňujúca predstava. Boh vnúka myšlienky, ktoré sú nieraz odpoveďou na ľudský zápas a hľadanie. A človek, ktorý to všetko prežil a prežil, píše, lebo jeho vnútro je plné Božej pravdy, poznania, stretnutia s Bohom. A samozrejme, že každý píše inak, iným spôsobom, inou formou, lebo jeho pohľad na Boha a cestu k nemu je trošku iný. A takto to Boh chcel, lebo Sväté písmo to nie je diktát. A Boh nie je diktátor. Boh je otec, ktorý o deti chce nie to, aby opakovali jeho slova, ale aby chápali jeho myšlienky. A toto chápanie niekedy môže byť doslova až protirečivé. Každý z nás chápe napríklad inak svojich rodičov. Alebo keď povedám, čo vy hovoríte svojim deťom, nie? Tak to každé môže pochopiť úplne inak. A to je prirodzené a to je ľudské. Aj v rodine Božích detí. A podobne to napríklad v Novom zákone, keď sledujeme evanjelia, zrovna som videl, že Lukáš, Lukášovo evanjelium, Lukáš napríklad prináša niektoré Ježišové podobenstva, ktoré iní traja evanjelisti nemajú. Alebo napríklad sa modlíme Otče náš, máme dva Otče náše vo svetom evanjelia. Matúšov sa modlíme a poznáme, ale aj Lukášovo znenie je iné. Blahoslavenstva máme inak zachytené. Alebo napríklad
ustanovenie Eucharistie, sviatosti, oltárne slova Ježiša pri poslednej večeri o chlebe a víne, máme 4 krát vo Svetom písme, tak vždy to je trochu iné. Už, lebo neboli vydachovní. A to nie je doslovný pre Ježišových slov. Ako to každý apoštolov si zapamätal, ako to odovzdal, ako to prežil. A taká je tradícia cirkvi. Tak čítame Sväté písmo pri bohoslúžbe, tak ho kňaz vykladá, ani nie vykladá, on skôr, on sa s nami delí o to, ako na základe svojich štúdií a vlastného prežívania vzťahu k Bohu pochopil tie veci, o ktorých čítame. To je niečo osobné a má to byť osobné vo vzťahu toho kňaza k ľuďom, že vníma, komu hovorí a prispôsobuje sa publiku. Takto skúsme teda podľa vzoru svätých pápežov Jana 23. a Jana Pavla II. Pozerať i na našu evangelizáciu. Aby ona bola skutočne nová v tom, že my sme noví v zmysle pohľadov, komu hovoríme. A vtedy môžeme byť úspešní. Vtedy tá evangelizácia má zmysel. Keď som bol chlapec, tak sa mi páčil taká knižka Duda Ondrejova, si pamätáte, Zbojnícka vladosť. Krásna vec však. Hlavne teda Jeruš Lapin. A keď ako písal Duda Ondrejov túto knihu, on tam spomína v tom úvode, v jednom z vydaní som čítal, že keď to písal, bol už zrelý muž a chcel napísať knihu pre tínedžerov, proste pre chlapcov, hej. A hovorí, už som nevedel, že nevedel, ako niektoré veci dnes bežia, teda v tom čase, keď to písal. Lebo už niekoľko 10 ročí prešlo. Preto chodil, videl, chlapci sa tam dnes hrajú za hudnom, tak vošiel, poza múra ich počúval, dokonca priplazil sa na pastvinu, kde sa prikrával hrali, aby videl, čo sa hrajú, ako rozprávajú, čo je pre nich dôležité, aby zachytil tú atmosféru, lebo vtedy ten román mohol mať úspech, aj mal úžasný úspech, bol dobrý. A deti v jeho dobe, keď doba román vyšiel, ho prijali za svoj, lebo to bolo o nich. A to takto máme pracovať pri tej novej evangelizácii. Nezostať pri starých pohľadoch a nehnevať sa na všetkých, ktorí nám nerozumejú, keď robíme to, tie naše učenci, a čo to nič nerozumejú. My to správne, aj to náboženstvo prežívame a títo sú akí. To je čo? To nemá nič spoločné s evangelizáciou, vôbec nie s novou evangelizáciou. Treba prehodnotiť svoje postoje, otvoriť sa nielen s novým formám, ale Duchu Svätému, ktorý stále dáva niečo nové, ktorý tvorí nové veci, ktorý aktualizuje Kristovu náhu. A my rozhodujeme, buď ostaneme starí, alebo dokážeme byť nový. A podľa toho bude vyzerať aj naša rodina, aj naša farnosť, aj naša ruža, napríklad Mariánska, aj naše spoločenstvo, naše hnutie, naše mesto, náš národ. To závisí od nás. Teda nie celkom od nás, lebo viete, doma pôjde dopredu. Bankomaty budú nové, technológie budú nové, aj pokušenia budú nové, lebo človek nespí. My môžeme zaspať. Dúfam, že nezaspíme. A teda vám prajem, aby sme naozaj boli tí, ktorí dokážu byť noví. Aby sme nezaspali dobu a svoju možnosť ohlasovať.